to celkom tuhé. Dá sa to stlačiť, je to aj ohybné, ale nie je to, myslím, že také, že by to, neviem, keď to silou budete nasúvať alebo niečo také, takže by sa to zlomilo. A to je vlastne ten najrychlejší spôsob a myslím, že najmenej kvalitný time to je vlastne. Hej. Čiže toto trvá vytlačiť od tých 10 do 14 minút. A od 10 do 14 minút toto. V podstate je to pevné, jak som vravel, a myslím si, že to bude dostačujúce. Tu je akurát vytlačené len nejak do nejakých 50 alebo 60% projektu, čiže to je zhruba tak vysoké. Hej. A toto je vlastne tenučké 1 mm. Ono, keď to bolo hrubšie, samozrejme, to je pevnejšie. A zase má to aj svoju výhodu, že to je flexibilné, že proste dá sa s tým pohnúť, ono sa to nezlomí. Keď to mám zlomiť, tak to až tak. Ale ono sa to stále dá vrátiť do formy. Až keď sa s tým pokývka viacej, tak sa to zlomí. Ale zase toto je toho výhoda toho materiálu, že viem to zlomiť v podstate úplne rovno. To som musel teraz už akože fakt väčšiu silu použiť. A dá sa to zlomiť, hej. Vracia sa to väčšinou až do skoro 100%. 100% stavu naspäť, keď to stlačím. I samozrejme to záleží od toho, že keď to viac stlačím, tak už sa to nevráti až tak. Je to celkom zvláštny a celkom super materiál, má veľa výhod. Čiže keď bude treba niečo, tak viete, aké to má vlastnosti zhruba.